Čus ľudia, dneska je tam priamo videjku, čo točí Fireworks beta. Takže neviem, ako to bude teraz, lebo hrám s Jakubom, ale nehrám na jeho private serveru, lebo a nevieme, čo dneska budeme robiť. Asi budeme odpálať ten istý ohňostroj, ale máme tu teraz špeciál. Kto minulé hovoril o tejto bombe, tak nemyslím túto bombu, ktorú som chcel odpaliť. Lenže teraz mám peniaze, tu mám 2 milióny. A ja si idem dať ešte nejaký lepší ohňostroj tuto. Kto pozná tú hru, tak ten pozná. Volá sa Fireworks beta. Pardon. A ja už som minulej časti hovoril, že keď dáte follow týmto dvom typkom, jeden sa volá Juckmaster a druhý sa volá Pseudo-Amon a všetko začína veľkým, ale keďže malým. Dobre, ja idem odštartovať ohňostroj a nebudem zdržovať. Takže pozerajte do konca, budeme toto 12 minút. Takže ahoj, tam už niekto odpálil, neviem, či ste to stihli. Keď si to stopnite. Aha, jeden typek už odpaluje. O ničom. Ja mám lepší. Ja sem dávam všetko na kopu, takže ja mám lepší. Kam to hučí. Aby ste to schválne počuli. Ja som dole. Zaží druhú svetovú vojnu. Ojoj. OK. Helna. No čo hovoríte na môj ohňostroj, je pekný? Je krajší než tento typu. No čo hovoríte, je pekný? Ježišmária, ale to je strašne veľký, ako by sa to robil ten boh znova boj. Dobre, ako som na to, ja idem nájsť Jakuba. Jakub hrá, ale helma. Počul som, že je tu zhore nejaký nový ohňostroj, ktorý si chcem odpaliť, ale neviem, či mám ešte taký level, aby som ho mohol odpaliť. Limited. Toto som chcel odpaliť. A ešte som tu videl nejakú bombu, keď ju odpalíte, tak mám ukáže 2025. Ale to asi už odstránili. Nech si fixujú tú hru, ja to chcem skúsiť. No, schválne idem pozrieť teraz, či mám na to level alebo nie, alebo keď nie, tak asi nič s tým nespravím, ale dúfam, že to neodstránili. A všetko bude dobre. Takže asi ju ovne rozchránil. GG. No nic. Ja si skúsim pozrieť tuto. Či tuto to nebude, ale tu pochybujem, že áno. Hovoril som. Takže asi tu nebude. Mamo, fix si svoju hru, bro. Vráte itemy, ktoré boli. Keď ste si zaujímajú túto hru, tak pracuje s ňou, nie? Aha. Bro. Ale
Ale veď sa ho... What the... Ja mám level aký, by som chcel vedieť. No, to mi asi neukáže. A povedzte mi, aký kód mám sem dať, že jeden kód. Kto pozná tú hru a za hodinu dostanem za tričko. A počkaj, ja idem nájsť túto bombu za tal. A samozrejme to skúsim vystrihnúť, jak to pôjde. Není tu nič. Takže je to asi nejaký fake, lebo pozeral som jeho video, volá sa Yuceka Mastery, jak odpaloval bombu a to má asi nejaký modded. Lebo Jakub ma furt prenasleduje, on je follower, normálne. Jakub, ja som videl jeho video a on bol, že 98, že tuto bol niekde on, že kúpil za Robuxy peniaze, že tu bol kde Jakub, tu bol on, že vraj, neviem, či je to pravda. A mňa už tuto nebaví, tuto furt, onem, byť, takže ja idem asi odpalovať. To je pekný ohňostroj. Počkaj, ale tu sú minigames a takéto. Takže ja idem asi sem, join. Uvidíme, čo sa stane. Loading. Ja musím asi join Jakuba. Ty, čo tu stojíš? Ej, jo, bro. Toto keď ti dá jumpscare o polnoci, sa do RM. Helena. Fireworks. Čo to je? Ja mám level 74, bro. Broski, no nič. Na čo som sa sem joinoval ako? To nikto nemá taký ohňostroj. Yo! Come on. O ničom. Chválené. A čo je toto? Počkaj, veď. Helen to enter to... Ne. Zaujímavé, kde je ten portál, by ma zaujímavé. Odpaluj to. Poď. Odpal to. Chcem vidieť tú gulu. Čo to robí. Keď to spraví tá gula, že je 2.25, tak to ukázalo by 6. Tak ja to využijem a idem to hneď kúpiť toto, lebo mám na to prachy. Stojí to 1 milión. Bro. Helna. To bude No nič, tak ja asi pôjdem na iný server. Komu, neviem, čo mám natočiť teraz, ale asi pôjdem znova. Alebo SC, čo mám for brainout. Čo mám natočiť? Dobre, takže a budúce, keď budem točiť, tak mi napíšte do komentáru na môj edit, že čo mám natočiť, hej? A Jakuba musím ešte pripojiť, lenže ja neviem, čo on robí teraz. Sa si budete tiež pripojiť na mňa. A samozrejme, to je pekné. To je reálne pekne. Pekné. Come on, chcel by som také fajnové ohňostroje. Ani daj, ne. Ja chcem toto. Dobre, a čo to robí toto? Ja to kúpim. Ja to spravím pre vás, ja to spravím pre videjku. No nic.
to robím pre vás. Jak by som si to asi nekúpil, lebo to vypadá ako adinále. Kúpil som to pre vás. Lebo vy, fanúšikovia, ste W. Ako len, ja som iba zorné vypnuté predtým. A už sa mi to zdá. Nemám. No, ja idem skúsiť najprv tú dobu, čo to robí. Počkaj. No, už sa ide. Jo, kámo, to je pekné. To nie je zle, to je reálne pekne. Pekne. Som ešte skoro povedal. Asi neviem, čo robím teraz, ale idem robiť obrovský ohňostroj, ohňostroj, tak to odpaluje. Ale ako mne hra sa mám na serveri. A ja idem asi odpalovať, mne to nebude pohárať. Rány, spravím braza, ja som rád video, aby si boli šťastní, tak spravím aj ASMR. Kibis. Všetko to a tá disco je tam. To je pekné. To je reálne pekné. To nič, tak ja sa budem s vami lúčiť. Ja idem najprv sa vystrojiť na raketu. A dajte like a odber. Čau.